Dnes si povieme niečo o technike zakladania ohňov s pomocou kresadla. Je dobré poznať materiály, ktoré sa dajú využiť. Najjednoduchšie materiály, ktoré má človek dostupné, ktoré si môže zobrať z domu, sú napríklad vata. Tá vám chytí aj na prvý škrt. Dobre sú taktiež vreckovky, alebo takéto pripravené zuhonatené prachno, ktoré sa vlastne pripravuje v krabičke, už ho nie je ani veľa. Keď sa nachádzate ale v prírode, tak nemáte takú možnosť a dostupnosť týchto materiálov. Nemusíte mať pri sebe vreckovky, nemusíte mať pri sebe vatu. A preto veľmi dobrým materiálom, ktorý sa dá použiť, je napríklad brezová kôra. Ja tu mám viacej. Pokiaľ je aj táto brezová kôra mokrá, to nevadí. Pokiaľ máte suchý kus oblečenia, zoberiete brezovú kôru a poriadne ju ošúchate o suchý kus oblečenia. Brezová kôra sa vám vyschne a potom následne naškrabete vrchnú časť kôry na veľmi jemné pilinky. Teraz pomocou kresadla škrtaním sa nám chytí jednoducho brezová kôra a postupne môžeme prikladať ďalšiu brezovú kôru, potom raždie, hrubšie konáre, takto vlastne založíme oheň. Tento materiál, brezová kôra, je veľmi dobrý a dá sa tiež využiť aj iný materiál, ako je napríklad borovicové drevo. Pokiaľ nájdete suchý konár na borovici, môžete ho kľudne odťať, pretože tým stromu neublížite. Čím nižšie sa nachádza tento konár, tým má väčší objem živice, väčší obsah živice a je veľmi dobrý na zakladanie ohňa kresadlom. S pomocou nožika si naškrabete veľmi jemné pilinky, podobne ako pri brezovej kôre. Taktiež si naškrabete kôpku, škrtnete kresadlom, škrtáte, kým sa vám nezaloží oheň. Veľmi jednoducho to ide, pretože je tam dobrý obsah živice. Pri zakladaní ohňa kresadlom je dobre vedieť, ako držať kresadlo, aké robiť pohyby, aby vám išli čo najlepšie iskry, aby ste si mohli aj tieto iskry korigovať, kam vám dopadnú. Poznám dve veľmi dobré techniky. Jednou z nich je, pevne držíte pliešok a kresadlo ťaháte pohybom od seba. Tak vlastne korigujete dopad iskier. Takže prvá technika, kedy dávate kresadlo od seba. Ďalšia technika je taká, že máte kôpku, ktorú chcete založiť, priložíte k nej kresadlo a pomalými pohybmi škrtáte na kôpku. Takto najlepšie korigujete aj smer dopadajúcich iskier a rýchlejšie vám môže chytiť materiál, ktorý potrebujete. Druhá technika, kedy kresadlo držíte pri kôpke a pomalými pohybmi škrtáte. Takýmito spôsobmi najlepšie korigujete dopad iskier.